Zdravím páni, takže keďže dneska budeme otvárať, rozlosujeme si zostávajúce týmy. Takže píšem sem. Ideme losovať týmy. Tak. Tu máme 15 účastníkov, na 3 krát to rozlosujem. A podľa poradia doplním stávajúce týmy. Takže asi toto pripravím takto. Kam tu budem dopisovať? Kam tu budem dopisovať? Takže čas 11:03. Ideme na 3 krát. 1. Tu vidíte, tu je 9:03, ale to je o 2 hodiny tam menej. 2. 3 krát. Takže Michal Gábor má plný prvý voľný tím, takže to je Arizona. Arizonu, druhý Andrej Antol, ten má Buffalo, Calgary ide Patrikovi, Carolina, prekvapujúci tým tohto playoff ide Petrovi, a ja mám ďalší. Ja mám tým, čo vypadol. Takže Columbus. Dallas ide Jirkovi a Martin má ďalší tým. Bol to Jirka, že? Krejčí, áno. A Martin má ďalší. Takže Detroit ide Martinovi. Martine, to je celkom dobrá voľba. Floridu má Marek. Potom je Maty, má dva ďalšie týmy. Takže Marek má Floridu a Maty má Los Angeles. Tiež dobrá voľba. A aj Minnesota. Nashville pôjde Peťovi. Ďalší je Tomáš. Peťo už mal, tuším, minulé. Tomáš má New York Islanders, to tiež nie je zlá voľba. Ottawa ide Peťovi. Má Filadelfiu. Tomáš Bláha má posledný voľný tím a to je St. Louis. Postupujúci, prekvapujúco. Ja som fandil Dallasu, no. Čo už. Takže chlapi, máme to komplet. Za chvíľku dám video a večer o 8 sa vidíme. Takže tu je to ešte raz vylosované. Majte sa.